Čaute, volám sa Marek Fúčik a takto som sa stal legendou slovenského internetu. Mariňáctvo, mariňáci, padneš na zem, ty všetko kľúče, budeš mať 20 centimetrov. Boli posratí Vianociam! Narodil som sa 19.1.85, to je že Kozorožec, tretie dekáda, áno. A teraz neviem, či na zoške alebo na bezručke, že to je jedno, ne? Jak vidíš, tak matka jemne lízla aj Madagaskar, ne? Čo ti poviem, do tej detstva som prežil väčšinou tak na Dolných Honoch, akože s bábkou a tak, tým, že ma mama mala v podstate nejakých 15-16, alebo čo, však mladá bola, preto som taký zdravý, akože. Už od malička som vedel, že som akože iný. Bral som to tak, že život hrou, ale mal som akože také dosť, mne sa to tak prelínalo, jak Ying a Yang. Že mal som tam dosť temnoty v tom živote. Že ako tým, že jednak mi deti robili zle a jednak sme sa veľa sťahovali a vždy som si musel hľadať nových kamarátov. Bolo mi to také, že už vtedy som mal, že postavil som sa pred celú triedu, si zober, že ste druháci alebo že ste zabehnutí, že tá istá trieda je už druhý rok a teraz tam dojde Marek Fučík, tak to chytí učiteľka a mi ho pretabulu, že toto je Marek. Je to váš nový spolužiak a ja som tam stál takto úplne, že pane Bože, to mám takto ne. Niekedy som sa musel uvítať, veľakrát som sa musel proste brániť byť, dostal som na búdku, musel som sa predierať. Vždycky som sa, akože nechcem sa teraz hrať na nejaké chúďatko alebo niečo, mne sa to fakt dialo, normálne, dám ti číslo na moju babku, spýtaj sa. Došiel som sa, si pamätám, keď som sa došiel hrať na ihrisko, som si potreboval nájsť kamarátov, keďže som tam nikoho nepoznal, v tej štvrtý, kde sme bývali. Dostal som tehlu do hlavy, trhali mi nechty, zapálili mi ruku. To už nechcem hovoriť o tom, že som sa 18 ani dožiť nemal. Vieš čo, ja som bol dobrý žiak, akože celkom v pohode, ale trošku si, vieš, akože dneska sú deti drze, normálne doslova. Ja som drzý nebol, ale robil som si srandu. Mali takú profesorku, si pamätám, strašne vysvetľovala, učík, počul a ja som ju napodobňoval a ona na to chytala nervy. Ale nebol som ku nej drzý. Takže napodobne mal som tých učiteľov. Taký som bol v škole, že niekedy som si zobral triednu knihu a suploval som za toho učiteľa, že som si z neho robil srandu tým, že som ho napodobňoval. No. A to, že delfíny sú dobré, delfíny vôbec nie sú dobré. A víš, prečo nie sú dobré delfíny? Lebo oni majú more, tá špicatý nos a takto ľudia zabíjajú more. Tam kúpu sa s kurvami Jessica Alba, kúpe sa s delfínmi. Tá štetka ona robila u nás. Komárne na priváte. Môj najväčší prúser v škole, to ti môžem rovno povedať, sme boli na lyžiarskom zájazde. Robil som si srandu z takej pani, ona mala trbalu a ešte k tomu ju mala nakriklavo. Normálne vyzeral jak Dolph Lundgren, takto mala tie vlasy a ešte ich mala nakriklavo a ja som si z nej robil srandu na tom lyžiarskom v tom obchode. A učiteľ mi za to chcel napáliť dvojku z chovania. Ale to bolo všetko, inak som nemal nejaké prúsery. Ja mám gymnázium 8 ročné. A možno nejaké, že prvé triedy na výškach, ale ja som sa uberal totálne iným smerom, jak moji rovesníci. Okay, ja som bol vtipný aj v tom svete, kde som žil, takže to, akože tam moc rány teda nebolo, ale akože rozhodol som si na to srandu. Čo mi iné ostávalo, áno, to nezmeníš, to je proste, to je môj charakter. Robil som si z toho srandu a potom sme boli u kamaráta v obchode a my sme si nič nenatáčali, že to je blbosť niečo natáčať. A iba tak zo strany prvýkrát chytil telefón, že daj niečo, ja som dal niečo, no vznikol z toho ten Mariňák. Ja som ani nechcel Facebook, ne? Ale som si založil Facebook a zrovna vtedy mi to niekto to dal von. Ne, ja som povedal, že boli vojny v hip-hope. Ja hovorím, že čo si títo okrem nezamestnanosti mohli zažiť, ne? Títo chlapci, že jaké vojny v hip-hope, pre Boha, s tými vymyslenými prezivkami, čo si dali sami, čo im šibe už úplne. No a že daj to von, toto je moja odpoveď na vojny v hip-hope. No a keď som prišiel domov, tak som videl ten Facebook, to tým, no ja som nemal ešte smartfón, alebo niečo, to tam blíkalo, ty kokos jak Las Vegas, ne? A už to bolo, ne? A som strávil vtedy iba 3 dní odpisovaním, že nejsem retardovaný a nejsem ani cigáň, akože čo by mi nevadilo, hej, že pre mňa za mňa nechcem aj Bulhár, mne to je jedno, ale že prečo mi píšu, že som retardovaný cigáň, vieš, akože takéto zloženie. Chcem vám niečo povedať, jedna veľká vec je, takto, vy si myslíte, že najlepší je Tyson, lebo vtedy to bolo, víš, Van Damme Tyson, boli chlapci, áno,
Zabil ťa na šupu, na ranu, hneď bol si mŕtvy, všetko, hneď. Keď už potom išlo tak, že rybička, kronár a tieto veci, tak me zavolal, bol to, neviem, či teraz Ládyžo alebo Jerry, že či nechcem skúsiť stand-up. Ale oni ma chceli skúsiť, ne, pretože vedeli, že to viem, ale asi preto, že pohovorím, lebo tam väčšina ľudí pohovorí, tam 90% ľudí, alebo 95% by som si dovolil tvrdiť, že proste pohovorí, ja som videl profesionálnych hercov odtiaľ odchádzať. Takže ja som mal svoj prvý stand-up, to bolo v Zámockom pivovare, bol som tam ja, Satmári, Luisa, Šoko Tabáček, Ládyžinský a Jerry. Bol na tom pódiu na miesto 5 minút 45 a Ládyžinský musel dávať dole z pódia. Pamätám si, že tá baba druhej alebo tretej rade sa normálne že poštela. Ja som si tam uletel. Ja som nevedel, že to viem robiť, ale ja som to mal v sebe podobne ako Asterix a Obelix. Keď padneš do toho kotla s tým oným, tak ja som padol do toho kotla. Ty žakie rýchli, ty kokot! Že kamienky miznú rýchlosťou svetla, víš kedy? Keď doplňaj tovar. Ale kvôli tomu tu nejsom. Kvôli čomu tu? Kvôli tomu tu nejsom, víš kvôli čomu? Že hľadáme, hovorím, a prečo je hen ten 150 cm faun do piče s vami v tej šeske? A prečo ma hľadá? To je Frodo Bublík, víš. Hlavne to mám odžité, že ja mám o čom rozprávať. A ja si myslím, že stand-upový komik by mal mať odžité. Nemal by to len vykrádať a jak dneska, akože to nechcem hovoriť na nikoho, áno, ale preložím si anglický stand-up do slovenčiny, alebo mi to napíše 10 ľudí. OK, to už potom dokáže každý priemerný herec. Že napíše mi to 10 ľudí a ja to proste iba poviem. Ja toto nerobím. Im to píše 10 ľudí, mne to píše život. Všetci, že jak to teba môže napadnúť? Áno, mňa to napadne, mňa to tak trkne. Ja tak rozmýšľam, ja mám také skúsenosti s tými ľuďmi, že oni sa tak medzi sebou rozprávajú a má nejaké v podstate vymyslená postava, nikdy neexistoval, hej, to ja som skomolil vizáž aj s tými, s tou rečovou onou, no a išiel som. To bol jedinečný set. A ja to nemám nikde napísané, alebo že teda mňa to tak trkne, mňa napadne nejaká konšpiračná teória, že prečo, že delfíny a biele levy a neviem čo, a ja to proste takto podám. No humor tak nefunguje, že na silu a teraz idem niečo vymýšľať alebo čo. No proste napadlo a ja som to urobil, ale tiež to nemôžem robiť do nekonečna, lebo ľudí to už presne baví. To bol taký prvotný boom a teraz sa dá vymyslieť niečo iné, len ťažko v dobe, kde nemusíš byť vtipný a robíš vtipné videá a nemusíš vedieť spievať. A spievaš a tak ja to pozerám, že na čo potom. Vieš, ako sa, som sa dostal k imitáciám. Ja napríklad, aj teraz, keď sa rozprávam s tebou, niekedy ma to trkne na začiatku, a niekedy ma to trkne proste trošku najskôr, ale není človek, čo by som nedokázal zimitovať, ani proste podľa mňa taký neexistuje. Možno je nejaká svetlá výnimka, ale ne. Ja vnímam človeka ako celkovo, ako gestikuluje, ako rozpráva, ako sa pohybuje. A preto, keď niekoho imitujem, tak ja vyzerám ako on, lebo ja som vtedy on. A Segala, keď robím, ja som Segal vtedy. A keď robím Mariňáka, tak to som Mariňák vtedy. Hoci koho, keď robím, tak sa snažím... Tak to cítim, no. Teraz Rockyho. Ja Stalloneho. Hele, ja som byl niekdy boxer, to jo, ale dnes už to nejde, rozumíš, takový ja sem, ja prosím. Ibrahim Majka mi napadal tak, že ináč my sa poznáme s Majkom, ale pohode. On to vtedy si z neho robili srandu, to sa volalo, že to bol najobľúbenejší komik, čo tu bol niekedy, mňa Alma Mater, to je Jaro Filip a so skrúcaným a tak mali také, že Rastio Piško Stredoslováci a vtedy prvýkrát napodobňovali Ibrahima Majku, ja som sa strašne smial, lebo vieš, on tady počúvaj, nedá ty byli aľušky z černej múky, vieš, a oni to takto robili a ja som si pozeral toho Majku a ja som vedel toho Majku práve, že napodobní úplne presne, zase tak, že nebolo to, aj to bolo strašne smiešné tým, že to tak preafektovali celý videu a ja som vedel toho Majku tak, jak rozpráva normálne. Vieš, tak oni povedali, že
vieš, tady ti koksovieť, lebo som si, kúpil som si Mitsubishi, vieš, ale to žiere ako svinia, ani zaby sa to nedá, vieš, ono správa takto. A oni to dali, vieš, ale starý, počúvaj, starý. Ale bolo to vtipné, no. Kupuj lokál filmy za DVDčku a plič tu Lakatoša tu v e-shope a maj pekné sviatky. Tatranci už majú posledné mlieko, ale mlieka bude na túto zimu dosť. Ja no to na tom sa tiež tak dostal, že ja som nevedel vôbec, že nejaký Jožkuba neexistuje, že čo to je za človeka, ne, že s prepačením, neviem, nemôžem to nadávať, ne, ale že čo, hej, pohodne, tak s prepačením beháš najebaný, ty kokos s veľkým batohom, po Tatrách, ty trepeš tam, že okamžiko, ono, môžem, že čo to je za človeka, ne, že to je nejaký blázen. A tak, keď si kúkneš tretí, štvrtý krát, tak mi to takto udrelo. To je to, čo ti u ňom mi to udrelo hneď na začiatku, keď išiel, vieš. Vonku je krásne, tu v Rači sú aj hody, priatelia. Všetko to tu žije hudbou, klobáskami. Ja by som mal najmä čo hovoriť, hej, ale tak dofetovaného človeka, to si všimneš hneď, jak ide, vieš, jak ti to vysvetluje celé. Ja som sa s ním dokonca stretol, kamoš robil biletára v tom Apolone a on došiel za mňa otvorať, že no Ježišmarie, ešte tu mám, no daj ma, ja že Ježiš. Kto nám tu zavolá, máme to slovíčko S, A, je to možno meno? Ja ešte zahrám Segala, tak ja to robím celé. Víš, ako to, ja som chytil nakrúca, som do priateľov, takto som chytil onú peňaženku, som nakrúca do priateľov, že pozri, čo som ti doniesol. Ví tady niekto prožili, či sa bol mobilo. To je fajn, aj tak ako vidí takto. Najlepšie je tá chôdza, vieš, keď on si vyťahne tú zbraň. Tak ja mám odpozorovanie, ja som všetky tam zase, ale už tie nové ani ne, ale tie staré proste v tom starom českom dubingu ja stojím, aj tie hlášky, vieš, niekedy ešte také rozmýšľam, že keď budem niekedy robiť ešte videa, tak mám taký nápad, že by som sa bavil s tými ľuďmi presne tak, ako sa oni rozprávali v tom filme. Vieš, že dojdem, že urobíš nejaký dopravný priestupok, akože s policajtou nechcem si povedať, stranáčne sú kolegovia bývali, vieš, ale vieš, že by bola nejaká policajtka a ja by som jej povedal, ona mi povedal, že prekročil, že ste rýchlosť o 20 a že Výškony, ty si asi nikdy nepochopila túhle štvrť. Když zabiješ poldu, musíš umžiť. Ja sa musím umžiť tady, v Brooklynu, vieš. A najlovil to na nejakého jeho kolegu a bavil by som sa takto stále, vieš, že ale vieš, by mi zahrábalo, že som jak pasák, ne? Ten upgrade. Přines mi pudr, devky, kde som mi devky, pudr. A takto by som sa s nimi rozprával. Alebo teraz chcem urobiť takú vec, pozor. Som zobral ten Fight Night Challenge, že tam ešte nikto neurobil. Vieš, každý to hrá na tú pózu, že je tvrdý a nejaké vyhrážačky a videohovory. Pane Bože, toto. Tak 10 rokov dozadu by dostali paušal a boli ticho títo adolescenti zarastení, vieš, ale že by mi proste zahrabalo a že teraz je to vlastne, je to o boxe, ten Fight Night Challenge. A že by som bol celý čas, roky Balboa, že by som bol celý čas, aby som sa aj na tých tlačovkách proste rozprával s tými ľuďmi, jak Roky Balboa. To je bolo aké dobré, ne? By som tam hostno pokrymen humor. Jo. Ja neviem sa Roky Balboa, italský žrebec, vieš, takto by som tam bol. Akože to je fantastický nápad. No, ne, že toto by som tam spravil, na čo je to, ja budem hrať nádrsňáka alebo niečo. Toto, Clash of the Stars, no volal som s Lesím. A malo by to byť tak, ja mám ešte stále s Fight Nightom, ja mám s nimi smluvu. Áno, Fight Night boli v podstate prví, tam mám kamarátov, ktorí mi to teda ponúkli, ja som to automaticky zobral, bolo to veľmi pekné gesto od nich, potom čo som za jeden večer douražal asi 3/4 hen tých bizarných stvorení, s ktorými som chcel zápasiť, namiesto toho, aby si vymysleli 3 ďalšie prezývky hrôzostrašné a neviem čo, tak si ma blokli alebo zaliezli k máme pod posteľ. Tento Lesi by mi mohol dať zápas, povedal, že hneď na január, že po decembri, áno, to by bolo v pohode. To mám rovno aj narodeniny, takže hneď z Fight Nightu by som išiel do Clashu a zase naopak. To je jedno, že by som si išiel takto po zápasy na staré kolena, že pobiť sa bez kriminálu, prečo? Ne.
Pozor, Becky má úplne všetko. Chudák až na tie nohy má úplne všetko. On je pekný, on je vtipný, on má v hlave to má úplne v poriadku. Zas to by sa aj ten najväčší cvok, podľa mňa na vozíku, nechal nahovoriť na takéto veci. A keď som ho moc neprehováral, že hej, že my sme boli tak na takej vlne, že aj on chcel, aj ja som chcel, a tak sme toto skomolili, že nás toto drklo, že prečo by som ho nepripravil do klietky, furt sme si z nich robili srandu a urobili sme to takouto formou. Ja som proste došiel ku nemu a on už mi dával, že toto by sme nemohli, a to je, že jasné. Tak to vzniklo, bez jedného strihu sme to dali úplne. Raz nás zavolali policajtov, ale to sme boli u neho na chate. No a tam sú tí chatári, vieš, a teraz oni sa pozerali na tom, jak musí vozička robiť kliky v studenom potoku a pri to tam celý sám. A niekto zavolal, že ja týram vozička a v studenom potoku, a oni, pane Bože. Však mi napária viac rokov, jak sa ložie korytnačka. Žartý bokom, dneska ráno sme sa tu zišli s Bekimom na to, aby sme Bekimka pripravili na svoj titulný zápas s Borárošom. Borároša skúmame, vieme, že je to dobrý zápasník, ale my sa chceme viacej zamerať na tie nohy s Bekimkom, takže chceme ho nachytať na ten high kick. My sme vystupovali vtedy na Zemplíne. No ale není to na chválu, ale tak vtedy je, že sex, drogy, rock'n'roll, jak sa hovorí. Išiel som ja veľmi. No a už som bol tak dosť, že pod prúdom. A sedeli sme s takými nemenovanými vagabundami z toho okolia pri stole, aj s Ladyžinským. Oni sú polovníci. No a oni mi... Ja som mi teda povedal, že to je akože v pohode. Z 300 metrov dať sliepku, teda dať srnku do hlavy, že to je v prátku. Že to není zbabelosť, začal som sa s nimi o tomto hádať. No a stavil som sa s nimi, že keď ja si nechám vytetovať cez celý chrbát polovníkom do živote a jelenia s brokovnicou v ruke, tak o 3 ráno, áno, niekde na Zemplíne, Zemplínska šírava, alebo kde sme to boli, tak Jerry bude musieť ísť so Zorovcov Borovou do nejakého feed-in alebo no niečoho s takou veľkou feed-loptou a bude musieť robiť tulenia. Tak, jak mu ona povie, vieš, aj tie cvičiteľky s tými tuleňmi, on bude v tom latexe a to bude robiť s tou feed-loptou. No samozrejme, ja som si to vytetovať dal. Mal som na to aj to kontakty a prostriedky. Takže som o 5 ráno vykopol izbu, už som mal celý chrbát krvavý. Ladyžník si sa chytal za hlavu, že ne, prosím, zavrite ho niekde, on to je zviera. No a, ale Jerry to nespravil. Ale nevadí, ja som na tú kerku som patrične hrdý a akože s tými zvieratkami som dosť jedna ruka. Ja som bol také zvieratko. Teraz som už iba štvaná zver. Ne, díky, neviem ti to otvára. Môj moc je to sladké, že ja nemôžem teraz... Počúvaj, ja musím 10... Ja hrám vo veľkom filme s Černákom. Kokot, tam musím mať, počúvaj, tam na ten film som musel príbrať, aj tak som musel príbrať, lebo ja tam hrám Ambrosa. Ty kokot, ináč, vieš, čo som zahral za celý čas? Ja tam vážne veci toto, že... No takto sa chcistili, kokot, pozri sa, už to máme. A teraz posrazili Černáka a počúvať, čo som musel povedať. Zavolajte mu sanitku! Že ti chápeš? Že si, počúvať, že si 6 natáča si nít Elgarde, že noc, deň, lámeš tam ruky, ty kokot, tam z kone, Muránska planina, neviem čo, mráz, ideš tam na sedmičkovom bavoráku, rozjebeš celý bar, komplet, niekomu ojebeš hlavu o šipky, ty kokot, cukrové sklo, normálne, že urobil som taký pojeb, kamarát, že gumenú bejsbolku mi dali. Ešte tu som rozjebal, normálne, že tu som mohol. Takú z toho oného, vieš, že... A jediné, čo poviem za tieto akcie, ak by som povedal, je, že zavolajte mu sanitku. Chápeš, že urobíš toľko akcie, ty koľko, že Vin Diesel môže ísť do piče, ale zajebeš, že zavolajte mu sanitku. To je akože lepší pokrik by som chcel aspoň, hej, že... Ne, že hýb, hýb, húra, ale ty, vieš, že... Ne, že zavolajte mu sanitku, ne. Už aj tam si z toho robím srandu, samozrejme, že keď je v nejaký 17. 18. záver, tak už ho napodobne to Milana, jasné, ne. Keď to má plné zuby, vieš si zober, že to máš plné zuby, už asi po 4. ráno, teraz ty kokos, ne, že oblečený si, jak s prepačením, úplný kokos, ne. A teraz úplne, že ti je zima, drkoceš sa, neviem čo, a ideš 17. záver, ten istý.
po sebe a ja si z toho začnem ešte robiť srandu a začne to napodobňovať, kamarát. Takže to je dielo. Tady ťa len zavreli, no spomínam si na to, no bolo to tuto nedaleko. To sú špatné veci, není dobré proste byť, sa hrať na niečo, čo nejsi. Napríklad je, že na gangstra, alebo brať drogy. Musíš vždycky to mať tak, že takto to cítiš a takto urob. Aj keď ja som to mal, že tak som to cítil. Ale vieš čo, veľa veci som robil tak, že necítil som ich dobre a spravil som ich, no. A možno tá bola tá chýba. Ale nejak som to nekombinoval, tú hlavu s tým srdcom, no, bola. Showman a hviezda skupiny je jednoznačne sebavedomý Marek. Vždy suverénny a sebaistý, schopný otočiť na žart každú situáciu. Má občas problém s odhadovaním hraníc, no práve jeho živelnosť a imidž mača budú možno to, na čo sa Martina nechá zvábiť. Nemám rád tieto veci, aj keď si pamätám, že prvú moju... Toto bez servítky sa to nebolo vtedy, že bez servítky sa to bolo chutíš mi, alebo tak sa mi zdá, že sa to volalo. Ráno vstať a teda, že vára buď vtipný, ne? To čo je za kombináciu, že vára buď vtipný. To je strašné, ne? Si predstav, že sa zobudíš a nie povieš, že vára buď vtipný a teraz si náklusa 30 členy štáb do bytu, že vára buď vtipný a píchajú ti to do huby a... Však čo si? Vždy som musel vypiť 5 litrov vína, no a... Potom by som povedal, že to už som nebol ja moc, ne? No a potom to vyzeralo, ako to vyzeralo. Ale ľudia si navedomujú jedno, že to není relácie o verení, to je reality show. Ja som tam nešiel vyhrať, že ideme kuchtiť, alebo niečo, že idem grillovať lososa, ja som si z toho došiel urobiť totálnu srandu. A kto to nechápe, tak nech si zapne Marcina. Príde kačka do baru. Ja to moc nekúkam, akože ja ti poviem na rovinu, ja som normálne... Ja normálne čo je to mágio, lebo čo som vyjebal. Vyjebal som aj horšie veci k mágiu, ale proste vyjebal som tomu oknom. To sa nedá, ja nemôžem pozerať správy, ja mám aj tak dosť vysoký tlak. A niekedy mi je tak ľúto, že som proste prestal fetovať, lebo keď to dneska vidím, že čo to je, alebo na tom TikToku, keď vidím tých odborníkov na tú stravu, že kde na to došla tá hoňucha 45-kilová, že musíš nakombinovať takéto veci, že to je výborné, že takto... Níček, oni to proste vykradli. Oni vykradli, videl som veľa videí, potom ešte, čo urobili, že zahraničných a potom, že to urobil Slováci, to je to isté. Alebo nejakí interpreti, nejakí umelci sa obliekli a vytetovali si to isté, vyzerajú tak isto, len henten sa volá, ja neviem. Black Mamba, hentná sa volá Izomandias do piči, ale je to to isté. Z toho obyčajní zlodeji, čo stratili identitu, obyčajní pozery, to je nič iné. A ja na toto im chytám nervy, že ja som za svoje činy sa musel postaviť pred spravodlivý súd a znášať následky za svoje kurvárne. A za každú jednu som kruto zaplatil. Dneska si otvoríš správy na smartfóne a vidíš to isté. Takisto ma nezaujíma, že Kramar s priateľkou sú na motorke a pozrite, ako im to svedčí, vieš. Takisto ma nezaujíma 356. komnata Borisa Kolára a jeho frajerok, tý kokos, ne? Čo má najebaných Čenkových detí, neviem čo, a neviem ani jedno meno z nich, ani ma to nezaujíma, na čo sa budem do tohto vôbec starať, ne? Však je to jeho vec, keď sa mať Kelly Family, nech má. Vieš, ako, a to isté je aj s týmto článkom, ne? Koho do piči zaujíma, že ja som vo vani ako malý chlapec, že kto to čítal, presne tak, ja som to načítal ináč, ani to čítal nebudem radšej. Ani mňa nezaujíma, čo robím vo vani sám, chápeš? No tak to už akože hate komentáre, to sú tie, to už akože to je ten úplný spodok podľa mňa tých ľudí, ktorí si už ani nešli, že sami prezývky si dávajú, ale to už je ten úplný, že malé srdiečko bije na poplach, musí oznámiť svetu, že aj on je tu. Ja napríklad, každý človek normálne, keď úplne s prostým myslením, áno, že prosto rozmýšľaš, klikneš si na niečo, čo je ti totálne nechutné a ešte tu budeš aj komentovať, keď je ti to nechutné, no nebo ešte robiť, ne? A ľudia, čo toto robia, to ja neviem čo, sú jakí zvrhlí masochisti, ja neviem čo, transnorody, oni, ja neviem, vlkovia, alebo ja neviem čo to je. V súčasnosti sa venujem zase stand-upu a... Točím ten film a ešte som sa vrátil ku starým koreňom, čiže trénujem a
Idem sa byť na staré kolena do ringu. Vždy poviem, takú tónu. Takže také to, ten film není málo, lebo točím to až do novembra. Že to je, a už od marca ideme. Takže to je, toho je dosť. A tých stand-upov tiež bolo dosť. V máji sme toho mali tak, že v máji som mal 15 stand-upov. Koľko ma 31 dní, tak to skoro polovicu som povystupoval. Takže dosť, no. Máji som teplý, ale formálne mali by ste rozmýšľať srdcom, ne hlavou. A mali by ste byť sami sebou, nestratiť identitu. Hlavne... neberte drogy. A žiadny kriminál. Pracujte na sebe, budujte niečo. To je celé. Díky. Mám vás rád ináč. Nie som taký kokot, ak sa vy myslíte.